uložená vo vrecku pod vašim sedadlom alebo v paneli nad vašimi hlavami. Ak je to potrebné, vyberte vestu z obalu a navlačte si ju ponad hlavu. Obtočte si remienok okolo pása, vpredu ho zapnite a zaistite. Pre nafúknutie vesty silno zadenite za červený terčík. Naveste na ústok pre dofúknutie alebo vyfúknutie vesty a svetlo pre upútanie pozornosti. Nenafúknite vestu pred upustením lietadla. Pred zletom si preštudujte bezpečnostné pokyny umiestnené v priestore vášho sedadla. Obsahujú dôležité informácie o bezpečnosti na tomto type lietadla. Je nevyhnutné, aby ste sa riadili značením v kabíne a pokynmi posádky. Pripomíname, že fajčenie je dovolené nikde na palube lietadla. Vaša príručná batožina musí byť bezpečne uložená v skrinke nad hlavou alebo pod sedadlom pred vami a nesmie blokovať uličku alebo východ. Teraz sa prosím ubezpečte, že vaše pásy sú utiahnuté, stoliky zložené, opierky dolu a slnečné clony otvorené. Pre vašu bezpečnosť odporúčame, aby ste mali váš pás stále zapnutý. Prenosné elektronické zariadenia ako tablety a mobilné telefóny v letovom režimu môžu byť používané počas letu. Prosíme, nastavte si letový režim teraz a zariadenie pevne držte alebo vložte do vrecka. Ak je vaše zariadenie alebo jeho batéria poškodené, horúce, dymí, stratené alebo padlo na konštrukciu sedla, iné to prosím oznámte členovi palebného personálu. Väčšie zariadenia vrátane notebookov musia byť vypnuté a počas vzletu a pristátia uložené vo vašej batožine. Ďakujeme za pozornosť, pohodlne sa usaďte a prajem vám príjemný let.